My sme pri tvorbe toho nášho návrhu vychádzali z priorít koaličných strán, ktoré teda podpísali koaličnú dohodu 15.3. A tie naše priority základné sú spracované v 5 bodoch. Ja sa ich pokúsim približiť. Tá prvá priorita je zaradenie poľnohospodárskej a vidieckej politiky medzi priority štátnej, hospodárskej a sociálnej politiky. A druhou prioritou je vypracovanie a prijatie ucelenej koncepcie rozvoja vidieka na obdobie rokov 16 až 20, kde by sme chceli, aby súčasťou tejto koncepcie bola koncepcia odbytu domácej agropotravinárskej produkcie s cieľom zvýšenia potravinovej bezpečnosti a s cieľom teda aj zníženia nezamestnanosti na vidieku. Tretou prioritou je vyvinutie maximálneho úsilia na zrovnoprávnenie postavenia slovenských poľnohospodárov na spoločnom európskom trhu. Dotýka sa to pre všetkým spoločnej poľnohospodárskej politiky na obdobie rokov 14 až 20, ale tu podotýkame aj vrátanie vnútroštátnej pomoci. Čo sa týka štvrtej priority, tak tu vidíme podporu potravinárskeho priemyslu formou zabezpečenia investícií do obnovy a inovácie existujúcich domácich výrobných a spracovateľských kapacít. A piatou prioritou je cieľavedomá podpora predaja poľnohospodárskych a potravinárskych výrobkov vyrobených na Slovensku na vnútornom trhu Slovenskej republiky, takisto aj na vnútornom trhu Európskej únie, ale taktiež aj na trhu tretích krajín. Takým najvážnejším problémom, ktorý dostala na stôl nová pani ministerka pri nákupe do funkcie, byť to aj nechcela, nechcel pozrieť ani slovenský poľnohospodár, je otázka problematiky surového krávskeho mlieka. Aj o tejto téme sme informovali dnes vedenie ministerstva a pani ministerku, upozornili sa na tento fakt. Je dobré, že sme sa zhodli na niektorých tých základných veciach, medzi ktoré patrí vytvorenie pracovnej skupiny, ktorá by mala pracovať veľmi intenzívne na minimálne dvojtýždennej až mesačnej báze, kde by sa mali stretávať odborníci z jednotlivých sektorov, to znamená prvovýroba, spracovanie, verím k tomu, že aj obchod sa nám tam podarí zapojiť, samozrejme zástupcovia ministerstva, a hľadať riešenia, ako pomôcť farmárom, aby preklenuli toto veľmi nepriaznivé obdobie. My sme odovzdali tie naše návrhy, samozrejme, medzi ktoré dlhodobo hovoríme, tak ako aj pán predseda uviedol, zvýšený podiel slovenských výrobkov na pútok reťazcov, lebo to je základným kameňom úrazu, prečo tie mliečne výrobky dnes vyzerajú tak, ako vyzerajú vôbec teda spracovanie mlieka na Slovensku. Samozrejme sme hovorili o tom, čo v susedných krajinách dnes už farmári majú zavedené, to znamená opätovné zavedenie červenej nafty alebo zvýhodnenej nafty pre živočíšnu výrobu, majú to v Českej republike, majú to v Polsku, majú to v Maďarsku kolegovia. Nie je mysliteľné, aby všetky tieto opatrenia, keď budú okolo nás fungovať, a my na tieto nebudeme mať dosah, aby sme dokázali byť konkurencieschopní práve v takomto krízovom období, aké v súčasnosti zažívame. Začiatkom tohto roku sa na komore začali množiť stiažnosti od našich členských subjektov, že spoločnosti Gajovaný Stolos, ktorý prevádzkuje medovný Carrefour, sa nedie všetko za obrysko s tým poriadkom. V podstate boli uprednostňovaní niektorí veriteľia, ktorí dodávali tovar napriek tomu, že im dostali zaplatené a tým sa vyplácali faktúry, takže nebol dodržaný postup splácenia faktúr. Ďalej boli predlžované doby splatnosti faktúr, teda oddialované platby za dodané faktúry, za dodaný tovar. A v podstate spoločnosť takto spela k nejakým zhoršeným vzťahom spolu so svojimi voči svojim dodávateľom. Členovia komory vyjadrili svoje obavy z veľkých strát, ktoré vyplynú z tejto reštrukturalizácie. A v podstate veľmi vážnym problémom je napríklad aj situácia v lihovarníckom priemysle od dodávateľov lihových nápojov, ktorí v podstate musia zaplatiť spotrebnú daň z lihu a
nakoniec nedostali zaplatené. Teda zaplatili štátu daň, nedostali zaplatené za tovar, v podstate sú dvojnásobne trestaní a spoločnosť vytajú najúspore, vyjde z toho v rámci reštrukturalizácie a možno zaplatí nejakú čiastku svojim dodávateľom. Z tohto dôvodu vidíme veľmi žiarivý príklad spoločnosti Vápostav, kedy sa štát angažoval do odkúpenia pohľadávok voči tejto spoločnosti a boli by sme radi, keby naše ministerstvo, teda ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka a zároveň aj ministerstvo financií reagovali na túto skutočnosť podobným spôsobom. To znamená, aby ministerstvo financií alebo aby štát prevzal alebo odkúpil pohľadávky jednotlivých dodávateľov voči tejto spoločnosti.